Ahojte všetci priaznici hodín a čitatelia Fresh magazínu. Sme veľmi radi, že vás môžeme privítať pri našej prvej videorecenzii, ktorej si predstavíme za prvé švajčiarske inteligentné hodinky od spoločnosti Frederic Constant. Priznávam, že spočiatku sme boli aj my, fanúšici tradičného hodinárstva, trochu skeptickí, no Frederic Constant nás presvedčil, že všetky inteligentné hodinky netreba hádzať do jedného vreca. Hodinky sú dostupné v 5 variantách s rozdielmi ciferníka čierny alebo biely, typ remienku alebo náramku a prevedení povrchovej úpravy buď zlata PVD alebo klasická oceľ. My sme na testovanie dostali model v oceľovom prevedení na koženom remienku s preklapacou sponou a remienkou z čiernej telaciny a s imitáciou krokodila. Aj keď si väčšina z nás pod pojmom inteligentné hodinky predstaví digitálky s displejom a množstvom funkcií, tieto hodinky sú z iného súdka. Mňa očaril nádherný a doslova chutný dizajn. Ako sami môžete vidieť, leštené oceľové púzdro je veľmi jednoduché, elegantná a optimálna veľkosť 42 mm sadne na zápeste každého gentlemana. Frederic Constant vložil na ciferník všetky prvky elegancie, 3D rímske číslice v kombinácii s indexami a dobre rozpoznateľnými centrálnymi ručičkami. Na pozícii 6 sa nachádza štíta s 2 škálami a 2 klasickými ručičkami. Jednou striebornou a modrou. Zatiaľ čo strieborná zobrazuje našu pohybovú aktivitu v percentách, modrá indikuje dátum a funkciu sleep tracker. Sledovanie spánkovej aktivity, ale o ty si povieme neskôr. Jediná vec, ktorá mi jemne potláča celkový dojem z dokonalého dizajnu, je korunka, ktorá by sa svojimi rozmermi hodila viac na športovejšie modely. Možno by pomohlo jemnejšie rúbkovanie. Preklapacia spona je skutočne prepracovaná. 3D logo na matnej strane pracky pri zapnutých hodinkách pôsobí skutočne honosne. Inžinieri sa taktiež vyhrali s mechanizmom upínania remienka. Ten je na rozdiel od konkurencie veľmi dômyselný a praktický. Tým, že remienok je uchytený na 2 miestach, energia sa tak lepšie rozloží a dochádza k menšiemu opotrebeniu. Teraz môžeme prejsť samotným funkciám horologička Smartwatch. Baterkový strojček je osadený technológiou Motion X od spoločnosti Full Power, ktorá je schopná priamej synchronizácie so systémom Android a iOS. Tento patentovaný senzor spája informácie z rôznych senzorov presne registrujúcich dobu spánku a fyzickej aktivity. Tieto dáta sa elegantne zobrazujú na analogom ciferníku. Horological Smartwatch disponujú funkciami ako automatický presný čas a dátum, sledovanie pohybových aktivít, sledovanie spánku, adaptívny coaching, upozornenie na aktivitu a cloudové zálohovanie. Aplikáciu si jednoducho môžete stiahnuť z App Store alebo Google Play. Dialogové okno aplikácie vás vyzve k tomu, aby ste hodinky spárovali. Samozrejme, je nutné mať zapnutý Bluetooth na telefóne. Telefón je potrebné mať v blízkosti hodiniek, kde sa po stlačení korunky zosynchronizujú. Modré logo hodiniek v pravom hornom rohu signalizuje úspešné pripojenie. Po kliknutí na ikonu v ľavom dolnom rohu si intuitívne vytvoríte svoj profil, do ktorého vložíte dáta o svojej váhe, výške, pohlaví a dátume narodenia. Menu aplikácie je zatiaľ len v anglickom jazyku. V budúcnosti sa však plánuje česká a slovenská verzia. Aplikácia vás ďalej vyzve k tomu, aby ste si vytvorili zoznam svojich cieľov. Počnúť s počtom, koľko krokov chcete urobiť a ako dlho spíte. Človek by mal urobiť denne priemerne 10 000 krokov. Ak si tento údaj nastavíte v aplikácii, hodinky začnú počítať vaše kroky. Aktuálne percentuálne zobrazenie vašej dennej aktivity indikuje strieborná ručička na stupnici od 10 do 100. Presnejší prehľad získate v aplikácii, kde sú uvedené informácie ako počet krokov, kalórie a vzdialenosť. Tieto údaje si môžete prezrieť jednoducho za pomoci časovej krivky a porovnať si tak môžete jednotlivé dni. Aplikácia zahrňa ďalšiu možnosť, kde si môžeme nastaviť upozornenie na aktivitu. Ako príklad uvediem pracovný obed medzi 12 a 14 hodinou. V tomto časovom rozhraní si nastavíte, po koľkých minútach vašej nečinnosti vás majú hodinky upozorniť zvukovým signálom na to, že je čas vykonať nejakú aktivitu. Ďalšou dôležitou funkciou je sleep tracker, čiže snímanie vašej spánkovej aktivity. Keďže hodinky snímajú váš spánok na základe vzruchov, musíte ich mať buď na ruke alebo pod vankúšom. To si jednoducho nastavíte v nastaveniach v priečinku Sleep Mode Placement. Sleep tracker si môžeme aktivovať 2 spôsobmi. Cez telefón kliknutím na okienko Start Sleep Mode alebo 2-sekundovým stlačením korunky. Zvuková signalizácia a premiestnenie modrej ručičky na pozíciu mesiačika signalizuje aktivovanie tejto funkcie. Následne po prebudení rovnakým postupom deaktivujeme.
Všetky detaily o svojich spánkových zvykoch získate v hlavnej sekcii pod režimom Sleep, ktorý zobrazuje dáta, ako dlho ste zotrvali v hlbokom a ľahkom spánku, zároveň sleduje a počíta, koľkokrát ste sa počas noci zobudili. Všetky tieto dáta zbiera Sleep Cycle Alarm, následne vyhodnocuje vašu spánkovú aktivitu a automaticky určí najlepší čas na vaše prebudenie vo vami zvolenom časovom horizonte. Pokiaľ máte budík nastavený na 8 hodinu ráno a aplikácia vyhodnotí, že najlepší čas pre váš budíček je o 7:55, tak vás hodinky upozornia zvukovým signálom. Aby som bol realista, neviem si veľmi dobre predstaviť využitie tejto funkcie. Nakoľko ak hodinky majú sledovať našu spánkovú aktivitu, musíte ich mať na ruke alebo pod vankúšom. Pri mojom spôsobe spánku je vysoká pravdepodobnosť, že by sa hodinky spod vankúša ocitli na zemi. Všetky zozbierané údaje o pohybovej a spánkovej aktivite si prehľadne môžete skontrolovať v hlavnom menu, kde na jednom displeji získate informácie o priemernom počte krokov, spálených kalóriách a dobe spánku. Na záver len dodám, že hodinky Frederic Constant mi robili spoločnosť celý týždeň. Počas tohto obdobia som sa otvoril v tom, že sa jedná od nádherný kúsok ako po dizajnovej stránke, tak aj po technickej. Cena nami testovaného modelu je 1050 €. Za túto cenu dostanete hodinky od renomovanej švajčiarskej spoločnosti, vyrobené z ušľachtilej ocele, so zafírovým sklíčkom, príjemným koženým remienkom a preklápacou sponou. Taktiež životnosť batérie, ktorá je viac ako 2-ročná. Možno by sme od smart hodiniek očakávali viacej funkcií a nižšiu cenu, no určite si na svoje prídu priaznivci klasiky a jednoduchosti, kde sa elegancia snúbi s technickými inováciami a nadčasovosťou. Ďakujem za pozornosť a tešte sa na ďalšiu recenziu.